Takže čaute ľudia, moje meno je Modrovka a ja vás vítam pri tomto dnešnom novom videu. Možno si hovoríte, že prečo sme predsa v kuchyni, čo ideme niečo variť? Nie. Toto video už bude trošku viacej mimo diania, no to vôbec nevadí. Aspoň si trošku tak zaspomíname a ukážem vám jedno také, malé prekvapenie. Skôr ako začneme s týmto videom, tak vás chcem upozorniť, že nechcem sa týmto videom chváliť, nechcem nikoho ponižovať náhodou, keby si niekto myslel. Budem rád, ak sa na tomto videu bude veľa lajkov, lebo vy ste chceli toto video a veľa z vás mi písalo na Instagram, na Facebook, všade, na YouTube, aj do komentárov, že chcete video a čo som dostal na Vianoce. Od Vianoc som to video začal pripravovať, objednal som si vec jednu, lenže tá vec mi prišla asi tento pondelok, dneska je piatok 13. Tak mi to prišlo až teraz, čiže preto je to video tak trošku opozdené. Takže ďakujem všetkým, ktorí mi dali tieto skvelé darčeky, ktorí mi na to ponúkli peniaze, aby som si mohol dovoliť niečo toto, čo stojí vedľa mňa, čo vy ešte nevidíte. Poďme sa pustiť najprv na to, čo som dostal na Vianoce. Takže na Vianoce som dostal asi to, čo každý. Nejaké to oblečenie, super trička, napríklad aj toto, čo mám teraz, počkajte. Tepláky, pyžamu, košele, potom som dostal napríklad úžasné periny, ktoré mám práve teraz na internáte. Potom som dostal takú, že dostal som kefku, fakt ako takú peckovú kefku som ešte nemal. Je to tá značka, neviem ako sa to volá, ale viem, že je úplne mega a proste prvýkrát v živote sa mi chce vôbec umývať zuby. Potom som dostal jednu veľmi zaujímavú vec, sú to 3 knihy v jednom balení. Sú to knihy od série Ja YouTuber 1, Ja YouTuber 2, Ja YouTuber 3 a je tam vlastne nejaké tie tipy od nejakých youtuberov, ako sa máte správať, potom fotky youtuberov, ktoré sa asi nikde inde nedostali, s týmto si nie som si vôbec istý. Tak, toto bolo úplne, že v krátkosti veci, čo som dostal na Vianoce a jasne, že peniaze. Peniaze som dostal, tomu ver. Inak by som si toto nemohol dovoliť. Niečo som si zaplatil sám, niečo mi doložili. Ešte vám pustím taký menší klip, alebo lookbook, alebo ako si to nazveme, kde vlastne vám ukážem, ako tie všetky veci na mne vyzerajú. Prejdeme na ďalšiu kapitolu a budú tu tie najlepšie veci ever. Počkajte. 2 krabice za 900 €. Takže v týchto veciach sa nachádza niečo, čo dúfam, že zmení moju tvorbu, nielen či na YouTube, takisto aj nejak inak. A dúfam, že nebudem stále točiť len rakovinu na YouTube a posunieme sa niekde ďalej. Tieto veci sú čerstvo zabalené. Prisahám, že som čakal na tento deň, kedy si toto rozbalím a práve na kameru, rovno na kameru, žiadne fejkovacie triky, nič, proste nič, originál, uvidím to prvýkrát v živote. Tu by mal byť stabilizátor Syrcam, Flycam 6000, áno. Tu by mal byť objektív Sigma 1835 so svetelnosťou 1.8. Ešte niekde medzi tým by mal byť jedna mŕtva mačka. No to si vysvetlíme potom. Poďme si to všetko rozbaliť. Tak, myslím, že môžeme sa pustiť na rozbalovanie. Najprv začneme objektívom, potom prejdeme na Flycam, ktorý bude dosť ťažký. Treba ho poskladať, zároveň potom ho treba nejak stabilizovať a to si všetko pozrieme na YouTube, ako to správne spraviť. Poďme si rozbaliť objektív. Pozor, aby sme neroztrhali faktúru, lebo maminka ma zabije. Neznášam takto zabalené krabice. Oh shit! Oh, bracho, tu je faktúra, to odložíme mame. Tu je mŕtva mačka na mikrofón. Je to vlastne taký kryt na mikrofón proti vetru a proti okolo veciam, čo sa deje. To naháme tak. Opatrne, opatrne, opatrne.
Na budúce to zabalte prosím do niečoho iného, lebo toto balenie sa mi tak nepáči. Papierek k tomu. Jasné. A tu je samostatný objektív, brácho. Brácho. Kamoško, ty si inak ťažký. Slona, ešte si ho úplne že rozbalíme. Čo ti jebe? Brácho. Čekuj to sklo. Takže je to Sigma 18 až 35 mm, čo znamená, že je to docela širokouhlý objektív. Možno zhruba ako tento, čo mám teraz nasadený, možno trošku ešte širší. To vôbec nevadí. Čo znamená clona 1.8? Pre tých, ktorí nevedia, je to to, že pozadie za mňou bude o dosť rozmazanejšie. Hlavne to bude vidno na detailoch. A potom oveľa viacej svetla. Pri takomto nastavení, ako mám teraz, bude úplne bielo. Proste ešte aj ja budem biely. Ešte aj toto tričko bude dobre, že nie biele. Jediná nevýhoda tohto objektívu, čo je, že je strašne, ale strašne ťažký. Má 810 gramov. Myslím, že dosť bolo kecania a poďme to vyskúšať nastaviť najprv takto a potom si spravíme nejaké skúšobné zábery do hudby. Takže 3, 2, 1. Tak. A toto je Sigma 18 až 35 mm. Oveľa viacej svetla a to rozmazanie sa len uvidí na tých detailoch. Čiže pustíme si nejaké detaily. Tak, myslím si, že objektív je vyskúšaný ako tak. Není to ešte 100%, čo ten objektív dokáže, lebo mám ho v rukách asi 10 sekúnd. Takže určite od neho čakajte viacej, ako ste práve videli. Teraz poďme na ďalšiu šupu vec a je to stabilizátor Flycam 3000 či 6000, to je jedno, poďme. Nejdeme sa s tým naťahovať, aby to video nemalo 50 minút. Ďalší nárezk, no. A hlavne je to asi dosť ťažké. Wow, ďalšia taška, super. Toto není sranda, pozor. Tu máme možno aj ako to nejako postavať. Takže tieto po anglicky a my po anglicky predsa nevieme, no nie? Predsa chodíme na murgašku. Tak toto nejako vyzerá to baleníčko. My sme tu dostali aj ovládač. Nie, to je nejaký pás. Je tu táto tyč. Si boha. Čo si je? Tu sú potom závažia. Tu je tá sranda, na ktorú sa pripevní vlastne kamera. Tu je ešte nejaká podložka. Tu sú nejaké šroby. Tašku si odložíme. Takže toto bude asi najťažšia vec v tomto unboxingu a bude trvať asi roky. Ktorí ti neviete tu dať slovenský preklad a ideme to spraviť podľa YouTube. Závažie. To máme tu. Kovový rýchlo upínací systém. To je toto. Hlavná nosná konštrukcia je toto. Táto tyč. Ďalej tu je kovová hlava. To je toto. Takže ako prvé odstraníme túto gumovú srandu. Takže teraz si ideme nasadiť vlastne toto na toto. To je ťažké držať. Z tejto konštrukcii vlastne teraz ideme vyšrobovať tieto dva malé šroby. Poďme na to. OK, čiže šrobky sú vonku. Tento vrch namontujeme tu. Máme ďalšiu vec spravenú a to je, že táto hlava drží na tejto rúrke.
Takže teraz ideme spraviť to, že tieto 4 šroby, 2 páry šrob, ideme vyšrobovať, aby sme tam vedeli pripevniť potom kameru. Dobre, takže teraz ide o to, že toto musím pripevniť na toto. Snaží sa to napojiť niekde do stredu. Tak, teraz to už vyzerá nejak lepšie. Že toto musíme vrátiť tak, ako bolo. Všetko na svoje miesto. Tu by som to ukončil, čiže teraz, lebo už budem potrebovať túto kameru, aby som to všetko vyvážil, ako má byť. Tak na toto video sa s vami lúčim, ešte si pozrite zábery, ako to vyzerá stabilizátorom a bez stabilizátora. Sa pri ďalšom novom videu, ktoré by už mohlo byť trošku lepšie, si myslím, nie? Ak sa vám to páčilo, dajte like, ak nie, tak fuck you niggas. A zatiaľ sa majte a čaute!